Ach, mal som smolu. Toto vetu používame všetci, keď nejdú veci podľa plánu. Ale pravda je, že mal som smolu je často len výhovorka. Je to spôsob, ako si ospravedlňujeme, že sme sa nedostatočne snažili. Pozoruj sa, ako reaguješ po neúspechu. Nahneváš sa na seba a nadávaš si. Hľadáš vinníkov, hľadáš útechu sebaľútosti. Porovnávaš sa s inými, ktorí už dosiahli to, čo sa tebe zatiaľ nepodarilo. Tieto reakcie ti berú silu. Oberajú ti o energiu, ktorú potrebuješ na rast. Pravda je, že si nezlyhal, iba si ešte neskončil. Zastav sa a zober si späť zodpovednosť. Nie obviňovaním, ale pochopením. Čo môžeš robiť inak? Kde som mohol byť odvážnejší? Čo sa môžem naučiť? Veď uvedom si, v každej tragédii nášho života je obrovská múdrosť vlastného seba poznania. Tak zmeň vetu, mal som smolu na mám pred sebou výzvu. Ešte nie som tam, ale idem ďalej. Učím sa to všetkého. Nie smola, ale prístup určuje tvoj výsledok. Zmeň postoj a zmení všetko. Ak nevieš ako, prihlás sa na mesačný kurz Kód víťazov a uvidíš, akú energiu nazbieraš a každá jedna smola v tvojom živote bola obrovská výzva ku zmene a ku získaniu obrovských úspechov a energie. Som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov.